Potrpíte si na kozmetiku? Áno. A aký typ kozmetiky najviac? Ja, že dcera v tom dělá. A na čo využívate kozmetiku najviac? No většinou na tu vizáž, to na nic jiného, takhle jako jiného. A máte svoju oblúbenú značku, alebo striedate? Ne, nestriedam, ja jenom beru si věci, to je švédská kosmetika, je velice dobrá. Čiže v obchodoch nenakupujete? Nie, nie, málo. To už musí být něco, co by mě zaujalo, ale jinak většinou beru věci. Ty mám vyskoušené už. Potrpíte si na kozmetiku? Ani nie. A tak teda, na čo využívate kozmetiku najviac, aspoň na tie najpotrebnejšie veci? No však ako krém, nie? Ráno, večer krém. Na vlasy kozmetiku. Prečo sa pýtate? No, tak to je otázka. A kde nakupujete kozmetiku? V obchodoch, cez internet, alebo objednávate z katalógov? No v drogerii normálne. Neobjednávam. Ste verná jednej značke? Alebo to striedate? No že najlepšie som verná. Potrpíte si na kozmetiku? Nie, ja som v živote žiadnu kozmetiku nepoužívala. Nie? Skutočne, nie, nie, nie. Úplne nič? Nič. No, nie, vážne. Nechýbalo vám to teda? Nie. A prečo ste sa tak rozhodli, že proste nebudete používať? Lebo mi to nerobilo dobre, keď som si aký krém kúpila a tak, tak to sa má masnú pokožku, tak mi to ešte viacej mastilo a tak, takže nie. No len také ako voláky telový šampón, potom na vlasy a také, ale iné niečo, no. Takéto. A to nakupujete v obchodoch? V obchode, pravda. No. No, tak cez internet asi nie vo vašom prípade, ale tak aj cez katalógy sa objednáva. Nie, nie, nie. Tu normálne som si kúpila v drogérii. Potrpíte si na kozmetiku? No, do určitej miery, pretože mám astmu a tam kozmetika nehrozí. Tá vám škodí. A keď vlastne na také základné potreby, čo máte kozmetiku, tak tu nakupujete v obchodoch, alebo, ja neviem, manželka sa z nejaký katalóg objedná, alebo niečo? Nie, kupujeme v obchodoch. Ste verní jednej značke, alebo to striedate? Čo ja viac menej asi, každému sa kupuje to, čo používa. Takže asi toľko. A vy čo najviac používate? Na aký typ, myslím? Ja osobne používam najradšej hociaké mydlo, pretože od toho sa vám ani lupiny nerobia nič. Takže vždy si kúpim nejaké, ja neviem, kvalitnejšie mydlo a radšej to používam. Ako tieto sprchové gely a to. Potrpíš si na kozmetiku? No, hej. A na čo hlavne využívaš kozmetiku? No, tak sa starám o seba. A kde ju nakupuješ? Na internete alebo v obchodoch? V obchodoch. Normálne v tu novolné drogérii. A si verný jednej značke, alebo to aj striedaš? Podľa toho, ako čo, kedy. Potrpíte si na nejakú kozmetiku alebo tak? Používate veľa kozmetických prípravkov? Myslím si, že nie. Určite nie. A čo tak zvyknete používať? Na čo zvyknete používať kozmetiku? Na holenie, na sprchovanie a na tie denné potreby základné. Ste verní jednej značke, alebo dokážete to aj prestriedať, je vám to jedno? To má na starosti manželka. A kde teda nakupuje manželka kozmetiku? Cez internet alebo iba v obchodoch? Manželka je, obchoduje pre firmu jedno. A myslím si, že v tej všetko máme od nich. Potrpíte si na kozmetiku? No, trocha áno. A akú najčastejšie používate? Na čo používate kozmetiku? Na šeličo, na gelovanie vlasov, na holenie, na šeličo. Máte svoje nejaké značky, ktorým ste verní, alebo to striedate? Striedam. A kde nakupujete kozmetiku? Cez internet alebo v obchodoch? V obchodoch. Potrpíte si na kozmetiku? Určitým spôsobom, prečo? Len tak, to je otázka. A na čo využívate kozmetiku najviac? No, aby som nezapáchal. Čiže voňavky hlavne? Hlavne, hej, na holenie.
telový šampón, vlasový šampón. Ste verní jednej značke, alebo to zvyknete aj striedať? Nie, nie, nie. Nestriedam to. Verní jednej. Uh-huh. A kde nakupujete kozmetiku najviac? Internet, obchody? Obchody. Potrpíte si na kozmetiku? Tak trošku. A na čo využívate najviac kozmetiku? Na holenie. Aby som trošku voňal, že aj. Ste verní jednej značke, alebo ich zvyknete striedať? Skôr verní jednej. Jedna značka. Uh-huh. Osvedčená. Uh-huh. A kde nakupujete kozmetiku? Obchod? Žena mi to zabezpečuje. A ona to kupuje v obchodoch, alebo objednáva nejakých katalóg? Ona robí tu, ak sa to hovorí. Takže tej som verný. Potrpíte si na kozmetiku? Iba na osobné veci, hej. Na čo využívate kozmetiku najviac? Kozmetiku, šampón, sprcháč, spreje a deodoranty také. Ste verní jednej značke, alebo to striedate? Áno, jednej značke. A kde nakupujete kozmetiku? V obchodoch, alebo na internete? V obchodoch.